Dobrý deň, vítajte v ďalšej časti podcastu Cashflow. Dnes sa budeme rozprávať s Pavlom Kožíkom, zakladateľom investičnej skupiny Proxenta, jej generálnym riaditeľom a taktiež majiteľom. Pán Kožík, pekne prajem. Dobrý deň, prajem. Dnes sa budeme rozprávať o veľmi zaujímavej téme, pretože skupina Proxenta masívne investuje na Kube. Vy už tam máte dve fabriky, ak sa nemýlim, a my sa dnes budeme rozprávať o tej fabrike, ktorá sa bude vyvíjať, ktorá bude spracovávať a vyrábať kakao. Tá fabrika sa volá Barakokoa. A tak na si ale povedzme, že prečo práve Uba, prečo práve kakao? Dobrá otázka na úvod. Prečo práve Kuba? Tak ten nápad sa zrodil už veľa rokov dozadu. Konkrétne to je 18 rokov, kedy som prvýkrát navštívil Kubu ako turista. Samozrejme tá destinácia vieme, že je primárne turistickou destináciou. Tam z nejakého dôvodu som vyriekol pamätnú vetu, že sa vrátim na Kubu ešte raz pri teda odchode a odlete domov. Ale nie už ako turista, ale že by som rád teda mal nejaké podnikateľské alebo obchodné aktivity na Kube. V tom čase som netušil, čo to má byť, ako to má byť, kde to má byť, prečo to má byť. No, slovo dalo slovo. V roku 2012 sme sa začali aktívnejšie venovať tejto téme, ja konkrétne, a začali vyhľadávať reálne príležitosti na investovanie na ostrove Slobody. Čo vás tak zaujalo na tej kube, že prečo práve tam investovať? Tak poprvé je to taký ten pocit, že si dokážete tú príležitosť doslova ošahať. A je to častokrát pole neuráne, keď idete doslova do písmena, tak ako je tá kuba náročná na prípravu a možno na to samotné spustenie výroby v našom prípade, tak následne zistujete, že sa objavujete v priestore, kde teda tak veľa tej konkurencie nevidíte. Nechcem povedať, že ste monopolným postavením veľmi akoby zvýhodnení na trhu. Sú určité kubánske fabriky, ktoré vyrábajú, ale moderno, najmodernejšou technológiou, ktorú sme my nainštalovali a spustili na kube, a sa stávať naozaj jednotkou na trhu. Tá investícia číslo 1 v Proxcore, ktorú sme realizovali, bola naozaj, nazvali sa to masívna, mi sa ten termín páči, je to veľká investícia v desiatkách miliónov eur, No a na Kube investície v desiatkách miliónov eur sa nedejú dennodenne, takže my na porovnanie sme naozaj takým volvom miestneho regiónu. Naša fabrika je v regióne v meste Kaibarien v provincii Vila Klára, takže to je stred ostrova. Nenáhodou, náhodou, kedy si to bola zóna obchodná, pretože logisticky sme teda v strede, nápravo, náľavo, teda západ, východ vieme obsadiť veľmi efektívne, čo sa, čo sa zásobovania jednotlivých reťazcov, chodov a koncových bodov týka tým pádom tu naozaj vznikla potom akoby aj nejaká potreba sa pýtať na investície ďalej. Aby som to mal rozviesť do podrobnejšia, tak my dneska sme na kube už ako investor strategický, pretože áno, sme pred uzatvorením investície číslo 2, ktorá už je schválená vládou jednotlivými ministerstvami, odsúhlasená biznis plánu, že je podpísaný a čaká sa len na dátum, ktorý musí kubanská vláda určiť, aby sme teda vstúpili do spolupráce číslo 2, ako ste povedali, do podniku Barakoko a názov vychádza z mesta, v ktorom sa nachádza fabrika a z miesta, kde teda rastie kakao. Je to mesto Barakoa na východe kuby to sú to časti už tropické tropy, pretože tá plodina, tá súrovina ako taká potrebuje určité tropické podnebie a určitú nadmorskú výšku, aby vám ten strom dokázal aj zarodiť, teda aby vám vyprodukoval tú súrovinu, to kakao ako také. No a dostávame sa do časti príbehu, ktorý naozaj sa stáva atraktívnym nie len v rámci nejakých našich vnútorných nastavení, pretože tá investícia zo so sebou samozrejme prináša aj naše strategické rozhodnutia. Zabezpečíme si tým jednu z základných súrovín na výrobu, či už v závode na Kube, alebo teda aj v našej výrobe v Galante, kde vyrábame proteínové tyčinky. Tam tiež sme výnimoční tým, že používame originál pravú čokoládu do našich produktov. Áno, je to space protein, väčšinou tie tyčinky teda majú rôzne polevy a rôzne čokoľvek, čo sa podobá na čokoládu, na kakao, ale nie je to kakao. V našom prípade my sa snažíme od konkurencie rozlišiť práve tým, že používame kakao pravé a originálne. No a dnes vidíme, čo sa deje na svetových burzách, plodinou ako takou, takže dokonca od januára tohto roku, roku 2024, do, dajme tomu dneska, do októbra, dvojnásobne zrástla cena kaká čož je jednoznačný signál, že teda smer, ktorý sme nabrali, považujem za správny. A ako viac sa dostávam aj informačne ku ako takému, tak začínam chápať, prečo to tak je. Jednoducho to kakao nevyrastie hoci kde. A to kakao, keď ste čo najbližšie k rovníku, tak tým získava na kvalite. To je naozaj také, akoby, také, kúzlo prírody, keď prídete ku stromu sa Samotnému, tak na strome ako takom nájdete plod, ktorý môžete už odtrhnúť, lebo je zrelý. Nájdete malé kakao, nájdete tam kvet kaká, nájdete tam zárodok kaká, alebo teda len puk kaká. Takže počas celého roka, počas 365 dní na tom strome, to kakao rastie spôsobom, že stále ho viete produkovať. Je slabšia a silnejšia sezóna, ale neustále 365 dní do roka vám kakao dáva plody. Aby ste to ešte dovysvetlili, ano. Proxcore je vlastne naš prvý závod, kde vyrábate cukrovinky, oblatky a podobne. A toto je váš druhý zámer podnikateľský. A keď sme sa rozprávali o tom, ako, taká že súrovina, tak m, myslím, že 80% kaká sa tvorí v Afrike. Je to tak, je to hlavne Ghana a pobrže slonoviny. A Kuba je čím iná, čím výnimočná proti tej Afrike? Napríklad Kuba a niekoľko ešte teda iných krajín, kde kakao rastie aj bližšie k rovníku, je veľmi významná tým, že to kakao je mimoriadne vysokej kvality. Kubánska kakao sa kategorizuje ako jedno z najkvalitnejších na svete vôbec. Vychádza to teda z tej nadmorskej výšky, kde rastie. Kuba je špecifická tým, že nepoužíva chémiu. Mnohé z tohto faktu je spôsobené tým, že tá ekonomika na Kube vieme, že nie je extra silná. No a tým pádom akoby nie sú peniaze na chemikálie, takže sa nachádzajú potom procesy, ako tú plodinu udržať výkonnú, aby ten strom dával a, tie plody, ale nepoužiť chémiu. No a ak teda použijete kakao z pobrežia Slonoviny alebo z Ghány, napríklad, teda z Afriky, odkiaľ napríklad veľké nadnárodné spoločnosti ktoré tu nemusíme menovať a ktoré produkujú teda tóny a tóny a tisíce tón produktov, kde sa používa čokoláda, tak berú tú plodinu. Ale je nutné povedať, že na to, aby bola použiteľná do výroby, tak potrebujete, keď sa vyjadrím v takej vinárskej terminológii, urobiť QV, čiže ku tomu menej kvalitnému kakao potrebujete dokúpiť to vysoko kvalitné kakao a namiešať si tú chuť, ktorá teda potom je použiteľná do výroby. No a to vysoko kvalitné kakao, jedno z nich je napríklad teda to kubanské. Um, Kubu dnes vnímame stále aktuálne ako jednu z krajín, ktorá nie je veľmi demokratická. Ako by ste opísali vašu podnikateľskú skúsenosť s touto krajinou? Áno, tak vieme, že na Kube teda od roku 1959, kedy Fidel Castro uh, revolúciou určil smer uh, tohto ostrova, že tam vládne teda režim jednej strany, tak musíte sa akoby v promrade nebáť. Ja som sa narodil v 76., takže tie sme tu mali vládu jednej strany až do 89. No a vnímam to tak, že paradoxne je mi výhodou, že ako zahraničný investor prichádzate do takéto krajiny, pretože pravidlá sú jasne dané. Pravidlá, ktoré vám sú písané do zmluvných kontraktov, uzatvárate, alebo my uzatvárame priamo s kubánskou vládou. To znamená, že prichádzame do kontaktu s autoritami, ktoré rozhodujú o tom, ako ten biznis bude alebo nebude fungovať fungovať. História ostatných podnikateľov, ktorí už sú na Kube, za 15-20 ročné pôsobenie hovorí o tom, že to naozaj funguje. To bol prvé, čo som spravil, sa kontaktoval s akcionármi, ktorí už podnikajú dlhé roky na Kube. Na Kube nájdete napríklad Nestlé a iné spoločnosti zahraničné. Na Kube je vyše 100 zmiešaných podnikov, takzvaných, to znamená zahraničný investor versus kubánska vláda. A všetci sa mi jednoducho akoby Všetky tie informácie, ktoré som prijal od ľudí, ktorí majú 20 ročné skúsenosti s podnikaním na Kube, tak sa mi to zvialo do také jednej podoby. Áno, má to svoje špecifiká, ale funguje to. Sme tu radi. To znamená, tie marže, ktoré dokážete na Kube robiť paradoxne, sú teda niekde inde ako napríklad v Európskej únii. Vieme, že v Európe ako také je veľký pretlak, konkurencia mimoriadne silná. Pracujete percentuálne s maržami, ktoré už začínajú byť akoby naozaj na hrane a týmto Kuba dnes netrpí naozaj, takže vďaka tým vysokým maržám zase musíte vedieť zvládať nuancy miestneho trhu. No ale tá spätná väzba od tých akcionárov bola, nakoniec nám Kuba všetko vyplatila, nikto nám tu nič nedlží, dividendy nám chodia, či skôr alebo neskôr sú nám vyplatené. To je dôvod, prečo sme tu, zarábame tu peniaze, tvoríme pridanú hodnotu a rádi by sme tu boli ďalších 20 rokov. Ak to teda vnímam správne, na Kube nie je možné vlastniť 100% podniku a máte 51%, tých 49% má stále štát. Áno, je to tak majoritným akcionárom nášho zmiešaného podniku. Teda držíme aj trojpetenú väčšinu v predstavenstve, takže ten management control, čo bolo našou podmienkou investície, máme v rukách my. Celé to skvele funguje, takže to bola podmienka, akoby tá základná aj pri tej investícii číslo 2, že by sme rádi zopakovali ten model, ktorý už máme zažitý v Proxcore, teda vo fabrike, ako sa povedali, kde vyrábame sušienky, oplatky, raňakové cereálie a tvrdé cukríky. No a je to model, ktorý je funkčný. Takže áno, dnes potrebujete byť v zmiešanom podniku s kubánskou vládou, aby ste vedeli existovať na Kube. Je síce jedna špeciálna zóna, zóna Mariel, kde by bolo možné ponúknuť aj iný model, ale tá zase je významná tým, že by ste mali akoby exportovať vaše produkty a nezasobovať nimi domáci trh. Takže my tým, že primárne dôvodom akoby Založenia nášho podniku je náhrada importu, pretože kubánska vláda sa rozhodla teda, že vieme, že 80 až 90 všetkého Kuba nakupuje zo zdrojov, ktorý vygenerujú v turistickom segmente. Chcú nahradiť ten import vlastnou výrobou. To je dôvod teda, prečo sme tam práve my. No a dnes sa hlásia ďalšie investície na Kube, ktoré teda nie sú v takých počtoch ako v Európe samozrejme, ale zvykom je, že väčšinou sú to veľké nadnárodné spoločnosti, ktoré si vedia akoby kešovo a zabezpečiť tú investíciu bez bankových domov. My sme toto nahradili práve akcionármi, ponúkli sme možnosť investovania bežným ľuďom a investorom a byť súčasťou týchto príbehov a zarábať na tom peniaze. K tomu sa ešte samozrejme a... dostaneme dostaneme k samotným tým investíciám a čo môže bežný Slovak vlastne urobiť. Ale A ešte predtým ma zaujíma, že keď 49% akcií drží štát, ako funguje tá symbióza, čo napríklad oni alebo vy musíte nejakým spôsobom komunikovať, že čo musíte, že ako to vyzerá, lebo my si to vieme predstaviť ako nejaký investor, ktorý príde do firmy, tak uh, ako funguje symbióza medzi vami a kubanským štátom. My za to presne takisto, ako keby ste si otvorili podnik na Slovensku, máte nastavené pravidlá, ktoré mm. sú ad 1 uh, definované vo feasibility study, takže tá akoby štúdia realizovateľnosti, mm. ako sa to nazýva, hovorí o číslach a hovorí o predpokladoch. No a následne máte akcionárskú zmluvu alebo asociačnú zmluvu a stanovy, v ktorých si definujete jednotlivé pravidlá hry takzvané. To znamená, súčasťou negociácií pred podpisom bolo aj to, že si zadefinujete, kto akú pozíciu obsadí a kto z akcionárov na tie akoby kľúčové pozície bude bude obsadzovať akoby, svojich kandidátov. Poviem príklad generálneho riaditeľa, tak aktuálne máme obsadenú pozíciu generálneho riaditeľa my ako slovenský akcionár. Naša podmienka alebo dohoda s kubánskou protistranou znie následovne. Generálneho riaditeľa budeme mať do obdobia, kedy sa nám vráti investícia. Definované to máme na 7 až 8 rokov návrat investície stupnej. Uh -huh. A následne sa spúšťa tzv. rotačný systém. To znamená, že po 5 rokoch si jednotliví akcionári tie proti strany budú meniť generálnych riaditeľov a teda zástupcu generálneho riaditeľa. To je príklad na tejto pozícii, asi tej najvýznamnejšej, kde teda dohoda znie, že my máme obsadeného ekonomického riaditeľa, logistického riaditeľa, riaditeľa výroby. Toto sú manažery, ktorí teda sú nahajerovaní nami, z okolností všetko zo Slovenska. Ostatné pozície sú obsadené domácimi kolegami uh -huh. z Kuby. A takto funguje tie, jednoducho ten život akcionársky alebo podnikateľský alebo, alebo, alebo firemný. Ja presne taký Istý, ako keby ste mali obchodných partnerov kdekoľvek na svete. Približme poslucháčom, ako vyzerá taká výroba kaká. Výroba kaká. Výroba kaká spočíva v tom, že jednoducho po odobratí plodiny, teda keď nazberáte kakao, tak ste akoby v absolútne tesnej blízkosti a kontakte s miestnymi rolníkmi, tzv. campesinos, ktorí sa priamo žijú na tých plantážach a vo svojich malých domčekoch a zbierajú pravidelne kakao. Takže predstavte si, že do jednej ruky ten, ten konkrétny rolník chytí otrhnuté kakao s mačetou v druhej ruke otvorí ten veľký plot a vysype tie jadierka proste do nejakého vreca, kde do 12 hodín od tohto momentu je nutné, aby previezli kakao do, na miesto, kde prebieha proces fermentácie, ktorý trvá 7 až 10 dní. A následne po fermentácii sa preváža kakaový plot, kakaový bôb na miesto, kde sa suší. To sú veľké, si to predstavte, betónové plochy, ako ihriska, kde kakao sa suší priamo na slnku, takže je nutné, aby ste dávali pozor aby vám nezmoklo, aby ste ho dokázali zakryť, odokryť. To proces akoby, manuálnej práce tam prebieha 24-7. No a ako náhle sa vysuší na slnku to kakao, tak sa zase do späť do vriec a odváža sa už do skladu, kedy je akoby, to kakao pripravené na ďalšie spracovanie. A toto všetko jednoducho je proces, ktorý je manuálny, ktorý je 100% headmade a ktorý akoby, dáva tú obrovskú pridanú hodnotu. Ako dlho trvá taký proces? to sušenie prebieha asi 14 dní, takže yeah. do mesiaca máte späť uh, tie bôby uh, pripravené na yeah. spracovanie. Tam následne ešte je kvalitár, ako všade inde, to je človek, ktorý jednoducho chytí do rúk kakaové bôby a od jednotlivých tých roľníkov, keď to zvážajú potom už do skladu, tak im určuje kvalitu a vyprácajú ich, tak ako asi aj každá, uh, každá súrovina, ktorá vám vyrastie na Slovensku, či jablko, či hrozno, či čokoľvek, tak má asi vyššiu a nižšiu kvalitu, to je isté aj pri kakao. No a následne ide na spracovanie. Takže výhodou závodu v Barakova je že my vstupujeme do investície, kde kubánska vláda už akoby realizovala rekonštrukciu závodu a realizovala nákup moderných technológií na spracovanie kaká. To sú dokonca nejaké európske stroje. Toto všetko skutočne už bolo vykonané. To spracovanie kaká bude robené na tých najkvalitnejších strojoch zo Švajčiarska. No a rozhodla sa kubanská vláda, že chcú, aby prinášali aj produkt s vyššou pridanou hodnotou. Takže v závode je nakúpená talianská technológia na vyrábanie bombónov a bombnier. Tak to bude krok číslo 2, čo nás čaká, aby sme priniesli produkt ktorý naozaj bude akoby z tohto jedinečného miesta, z tejto jedinečnej plodiny a veríme tomu, že sa nám podarí zaknihovať nie len brand, ale výrobok, ktorý by sa rokmi a časom, samozrejme nepôjde to zo dňa na deň, a dokázal kategorizovať ako jeden z tých najkvalitnejších na svete. To je náš cieľ. V akom štádiu je zatiaľ podnik? podnik skutočne je v stave takom, že si ho predstavte ako darček zaviazaný červenou obrovskou mašľou a pripravené na spustenie výroby. Vôbec to takto nemalo byť. Vysvetlím prečo, lebo by sa so každý asi mohol čudovať. Celé to zmenila a spôsobila koronakríza. Príbeh kakaovej investície v prípade mojem a v prípade Proxenty sa začal v roku 2014, kedy závod v Barakoa sa nachádzal v tzv. portfóliu príležitosti. Kuba pravidelne každý rok aktualizuje tzv. portfólio príležitosti pre zahraničných investorov, kde teda si kubánska vláda predstavuje, kde by, si, akoby, kde by rada uzatvorila spoluprácu s investormi a sú tam jasne zadefinované segmenty a v tých segmentoch jednotlivé prípady na investíciu a tam sa v roku 2014 nachádzala aj závod v Barakova. Začal som sa na to pýtať, pretože už vtedy mi začali svietiť investičné kontrolky, že by to mohol byť dobrý nápad a v 15. roku mi bolo povedané, že to nie je možné že kubánska vláda sa rozhodla, že nepustí investorov do tohto závodu a vyberie, alebo víme a, a vyradí túto fabriku z tých príležitostí. No priznám sa, v tej som to vnímal ako príbeh ha, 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 že to už bude nejaká príprava na negociácie. Nie, naozaj sa to udialo a stalo sa to, že Kuba reálne zrealizovala tú rekonštrukciu tej fabriky že domáci reálne nakúpili tú technológiu, nainštalovali ju a prišla korona kríza. No a korona zmenila teda mnohé na svete a všetci sme museli začať premýšľať inak. Teda bol aj kubánsky prípad a povedali si, že áno, aj tie peniaze, ktoré sme mali, tak na Kube už zrazu neboli. A hlavný zdroj príjmov turizmus bol na bode mrazu, pamätáme si asi, že sme nemohli cestovať. No a preto aj kubánska vláda bola nutná asi teda meniť rozhodnutia a príjmať iné statusy a jeden z nich bol, že aj do tejto fabriky umožní vstup zahraničného investora. No a náhody, hovorím ja, neexistujú a preto jedného dňa prišli za mnou moji kubanskí obchodní partneri a hovoria mi, Pálo, my už ťa poznáme a radi by sme počuli názor na jednu vec, prosím ťa, máme tu na taký prípad, máme švajčarských záujemcov, nie len ich, o vstup do kubanského kaká. Tak v tom momente som vystrelil zo stoličky a hovorím, čo? a začali sme sa baviť o tom prípade a oni mi naozaj popísali museli predbehnuť. No a oni mi popísali ponuku od nemenovanej švajčiarskej firmy. Tých záujemcov tam bolo viacero, ale v nejakom momente si vybrali teda švajčiarov. Musím povedať, že bola akoby veľmi férovo, bo musím povedať, tá ponuka bola mimoriadne neseriózna. Alebo, inak sa vyjadrím, jednostranná, to je lepšie slovo, ale teda veľmi nevýhodná pre kubánskych partnerov. Mm. Tak som im to povysvetloval, že teda toto vidím a ja, vnímam ja následovne. Ten rozhovor, ktorý mal byť asi jednokávový, 15 minútový, trval 4 hodiny. Po 4 hodinách sa zdvihli, poďakovali mi a odišli. A následne na to mi v ten business trip volal v deň odchodu a vedúci kancelárie ministra hospodárstva, že pán minister by sa so mnou rád videl a ja, s pánom ministrom už párkrát bol v kontakte, takže neboli sme si cudzí, vedeli o, ňom, o mojom záujme, vedeli všetko, teda že som sa opakovane na to pýtal z tej už akoby dneska neuveriteľnej desaťročnej histórie a v, priamo v kancelárii ministra hospodárstva mi boli položené tri otázky. Prvá, teda, že či máme ešte stále záujem o tú fabriku, hovorím áno. Druhá, či som myslel vážne to, ako by som ja poňal tú investíciu, lebo počas toho pôrodinového otoku som teda vysvetloval, ako by tá investícia asi mala vyzerať. Áno, bol to, to asi ani, ani dialog, by som to nazval monologom. No a tá tretia otázka znela ku tomu, že ako by sme sa správali uh, k miestnemu regiónu, pretože kubanskí ľudia sú veľmi rodinne založení a veľmi záleží na tom, aby akoby sa tá životná úroveň už akoby, konečne naozaj začala meniť. Tak na všetky tie otázky moja odpovedznela áno, pán minister sa dvíhol, podal mi ruku a povedal OK je tá investícia tvoja. Rozhodol som. Tu sa začal moment tzv. negociácie. Následne sme teda podpísali tzv. letter of intent o investíciách. Pustil sa negociačný proces, ktorý trval cez dva roky od, dnešného, od toho momentu do dnešného dňa za tie dva roky sme s tým prideleným negociačným tímom teda vykreovali práve podmienky, kto aké bude čo mať, ako bude firma fungovať, ako jedna strana a druhá strana z akcionárom budú fungovať, kto aké pozície obsadí uh -huh. a tak ďalej a tak ďalej no. a tak ďalej. A kedy chcete spustiť výrobu? No, my čakáme na teda udelenie dátumu podpisu. Verím tomu, že to zbehne tento rok. Okamžite sme pripravení sadnúť do auta. A aj z do fabriky do Barakov. a Dneska máme už prijatého uh, riaditeľa výroby, ktorý teda trávi pracovný čas práve v Proxcore. Urobili sme to z toho titulu, lebo teda nevieme, či ten podpis bude dnes alebo zajtra obrazne. A hlavne, aby sa teda zase je to uh, kolega zo Slovenska, aby sa zoznámil s miestnymi nuansami uh, kubanského trhu. Už uh, je ten pán vo fabrike ktorá existuje, funguje, takže tie procesy akoby naozaj spoznávať bude veľmi rýchle. Následne na to sa teda náš uh, riaditeľ výroby presťahuje do Barako a spolu s manažerom a začneme príjmať uh, ešte jedného, dvoch ľudí a na ekonomický úsek na post riaditeľa. Zase máme teda pozíciu generálneho riaditeľa pridelenú našej strane. Je to ten istý model ako v Proxcore a sme okamžite schopní spustiť výrobu. V roku 25, verím tomu, že v januári začneme vyrábať. No a s touto fabrikou je samozrejme spojená aj možnosť investičnú pre Slovákov a Slovenky, tak povedzme si trošku viac o tom, že ako môžu aj Slováci prispieť k tomu, že takéto niečo vznikne a bude prosperovať na Kube? Znovu ten už bolo pre mňa jednoduchšie to celé absolvovať, pretože v Proxcore sme si naozaj akoby, s vyhrnutými rukávmi prešli veľmi ťažkou zónou, ktorá nás mnohé naučila a tým, že táto fabrika, zopakujem, už je akoby, ready na okamžitú výrobu, tak sme už len našli na inštancie, ktoré by nám mali dovoliť alebo zakázať niečo obdobné, takže prvý úrad, na ktorý som klopal na dvere, alebo kde som teda búchal na dvere, tak bola Národná banka Slovenska, že by sme radi teda pripravili investíciu tohto druhu. A priamo na dohľade investície tam prebehla veľmi konštruktívna debata, musím povedať, za čo aj touto cestou ďakujem. Dokonca sa akoby Národná banka Slovenska spojila s Európskou centrálnou bankou, či tu nie je nejaký problém investičný, že by sme teda investovali do takéhoto druhu investície spojení s Kubou. Nie, Európska únia, Európa nemá problém s Kubou, môžeme, realizujeme, je to investícia do akcií, investor sa rozhoduje, takže vznikol materiál, ktorý bol schválený Národnou bankou Slovenska. Nása na to my teda sme počas dvoch rokov vyhotovovali štúdiu realizovateľnosti feasibility study. Mimochodom teda to už bolo realizované v Hávane s miestnou Hávanskou Ersten Young, pretože Ersten Young je prítomná ako jedna z veľkej štvorky na Kube. No a celý tento proces teda vyhotovovania vygeneroval materiály, z ktorých teda vznikla konkrétna cena akcie, konkrétna možnosť investovania. Celá tá investícia je na úrovni 31,14 milióna dolárov a toto je priestor, kde teda investori môžu investovať. No a tešíme sa z toho, teda, že ten záujem už prebehol. Musím povedať, že teda nakupuje investor priamo akcie, stáva sa akcionárom slovenskej entity, ktorá bude držať 51-percentný podiel v zmiešanom podniku nákube. Je to 25-ročný kontrakt, ktorý podpisujeme alebo ideme podpísať. Výnimočné je to tým, teda, že by okamžite tá fabrika mala generovať. To znamená, že okamžite by ten akcionár a ten investor mal teda v tou dividendovou politikou zárabať peniaze. Dividendy sa vyplácajú, vieme, že raz za rok teda na valnom zhromažení sa akcionári dohodnú, akým spôsobom a kedy bude dividenda vyplatená. Takže tá investícia... Národná banka Slovenska však vo svojom prospekte tvrdí, teda v tom vašom ano. prospekte tvrdí, že ste neprijali žiadnu dividendovú politiku. Nie, tak akože dividendovú politiku príjmate na valnom zhromaždení s akcionármi, tam sa musíte dohodnúť s jednotlivými uh -huh. akcionármi, či budete vyplácať teraz pojem obrazne, neviem, mesačný dividend alebo raz ročne. Takže toto bolo tým myslené, ale tak štandard a nepísaným pravidlom uh -huh. je, že uzatvoríte hospodársky rok, a za onen e, kalendárny rok vygenerovaný zisk si delia akcionári medzi sebou, tak toto bude akoby model aj v Proxcore, e, pardon, v Baracoa. E, no tešíme sa na to veľmi, musím povedať, takže my sme v prvom kole ponúkli tú investíciu našim klientom, vždy to tak robíme, e, Investori, ktorí už s nami spracujú a ktorí už nám zverili dôveru a peniaze a zarábajú s nami investície, tak tým akoby naše príležitosti ponúkame ako, ako spektru záujemcom číslo 1. A ďakujeme, že teda prebehol veľký záujem. Časť akcií už bola predaná a rozpredaná. Následne sme teda pristúpili teraz ku tomu, že ponúkame širokej verejnosti zúčastniť sa na možnosti investovania do tohto projektu. Vidíme veľký záujem, vidíme teda, že táto neobyčajne atraktívna a zaujímavá asi nie každý deň možnosť ponúknuteľná investícia ľudí láka. A nie len tým, aká to je destinácia, nie len tým, aká to je súrovina. Vieme, že kakao len za ostatné mesiace od tohto roku 20 zrastol 200%, tá súrovina ako taká, alebo tá komodita ako taká výrazne rastie na cene. Prečo? No, tak je nás tu už viac ako 8 miliard na planete zvanej Zem. Plodina ako kakao je schopná rásť len v určitých nadmorských výškach, takže je tu obmedzený objem, ktorý dokážeme vyprodukovať. A logicky teda asi miluje každý z nás sladké a tie čokoládky a keksiky a všetko ostatné, kde sa používa čokoláda, ťa nechťa stále akoby v našich domácnostiach bude zastúpená. My sme v Latinskej Amerike. Latinská Amerika miluje sladké. Latinská Amerika je akoby, s potrebou cukru niekde inde, než Európska únia napríklad. Toto všetko sú aspekty, ktoré spadajú akoby do predpokladu mm. úspechu fabriky ako takej. Tam bude smerovať aj váš export do tej Latinskej Ameriky? Áno, samozrejme, že sa zameráme v prvom rade na Latinsku Ameriku. Nechali sme si aj vypracovať štúdiu číslo 1 na príležitosti trhov v Latinskej Amerike, ale zamerali sme sa aj na inú destináciu, a to na Kanadu. Prečo? Najviac turistov na Kubu z tých 4 predcovidových, 4 miliónov ľudí, ktorí navštevujú ročne Kubu, je práve Kanaďanov. Je to 1,7 milióna. Kanada má rada Kubu, Kanada obchoduje s Kubou, Kanada má dobrý vzťah ku Kube a Kanada má rada kubanské čokoládky a kubanské všetko. A preto si myslíme, že to je destinácia, ktorá by bola vhodnou, na ktorú by sme sa mali fokusovať. Je aj mimoriadne náročná. Kanada je jedna z najťažších krajín na vstup s potravinárskym produktom do ich akoby, zóny. Majú najprísnejšie pravidlá. Toho sa ale nebojíme, takže to asi nepôjde jednoducho zo dňa na deň, ale myslíme si, že áno. Je to ďalší aspekt, ktorý dneska vstupuje do tohto vzorca exportného a to je Čína. Čína za ostatný rok objavila napríklad kubanske cigary, ono sa o tom veľa nepíše, ale my tým, že sme prítomní na Kube, tak teda vidíme, čo sa tam deje samozrejme dnes a denne. A na Kube naši kolegovia žijú, ja sám 5-6 krát na Kubu chodievam osobne a bavím sa teda s ľuďmi, ktorí sú na akciovanskej úrovni a majú informácie a hovoria o tom, že Čína sa zamilovala do kubanských cigár, takže dneska a ten dopad po roku, po dvoch môžete vidieť akoby celosvetovo a to jest choďte sa pozrieť do špecializovaných predajní na cigary, kde sú ceny cigár kubánskych a keď sa porozprávate s tými predajcami, tak vám povedia, že jednoducho majú málo cigár, nie sú, nevedia, či ich dostanú, koľko budú, ako budú, čo budú, lebo jednoducho Čína je logicky tá obrovská krajina s uh, veľkým odbytom, ak sa už na vás zamerá. Tu sa tiež spoliehame, že na tých tzv. horných 10 tisíc by sme akoby, dokázali vygenerovať produkt, ktorý by vedel byť atraktívny aj pred pre túto populáciu. Takže nemáme strach o to, že by sme nevedeli predávať. A samozrejme musíme splniť veľa predpokladov a hlavný je ten, že to bude vysoká kvalita, že to bude príbeh, ktorý bude naozaj veľmi úprimný, tak ako je doteraz. Chceme, aby bolo čo najviac ľudí súčasťou tohto príbehu, pretože má obrovský potenciál. Ak by som chcel hneď zajtra investovať, tak čo musím urobiť a aká je minimálna investícia? Áno, to je dobrá otázka. Tá minimálna investícia u nás vždy je kategorizovaná na úrovni 10 tisíc eur. Takže toto je suma, z ktorou by ste vedeli vstúpiť do spolupráce. Ten postup je mimoriadne jednoduchý. Treba dvihnúť telefón a zavolať do Proxenty. Tam všetko bude sprocesované. Kúpina Proxenta už dneska akoby v našom portfóliu sa nachádza nielen teda prostredkovateľská firma, kde sú centralizovaní makléri, brokery, obchodníci, ktorí vám tú investičnú príležitosť vysvetlia a odporúčia, tak súčasťou nášho portfólia je aj obchod s cenými papiermi, to znamená, ten kruh je u nás natoľko uzatvorený, že viete všetko sprocesovať pod brandom Proxenty, nakúpiť akcie a potom už len teda čakať, ako sa tá investícia bude vyvíjať. Odporúčam, aby ste by moc nečakali, teraz sa tu nechcem preháňať, ale ten záujem je veľký, my sa z neho veľmi tešíme ešte raz touto cestou, ďakujeme všetkým, ktorí nakupujú akcie Barakovi míňajú sa, je to dobré, je to limitovaný objem samozrejme, nie vždy sme schopní ponúknuť akoby, takto atraktívnu investíciu a no, tešíme sa z toho veľmi. A na základe vášho biznis plánu, kedy plánujete, že firma bude v zisku, a, ako vidíte ten horizont návratnosti investície? Áno, tak investícia je kategorizovaná so svojou návratnosťou na 6 rokov, mhm. je veľmi atraktívna, akcionár odhady naše by mal zárabať 12-percentný výnos ročne, takže aj týmto je tá investícia atraktívna. Keď to porovnáme, ja neviem, dneska, sú tu, dneska je tu téma štátnych dlhopisov, tak tam sa bavíme maximálne o 3 a tu nás sa bavíme o 12 plus. Samozrejme, sú tam rozdielne rizika je to investícia, žiadna investícia bez rizika neexistuje. Tie sú aké napríklad? Akoukoľvek. To je dobrá otázka, takisto. No tak primárne by sme tiež akoby, definovali to najväčšie riziko ako riziko politické, mm. ale ako tú krajinu viac a viac poznávame a bo spoznávali sme a poznáme ju dnes, tak musím povedať, že paradoxne to politické riziko akoby nevnímam ako nejako dramaticky vysoké, pretože je to investícia, ktorú aj ja mám 10 tisíc kilometrov vzdialenú od seba, ale vzhľadom na to, ako tá krajina je nastavená, ako funguje, tak tie kontrolné mechanizmy sú naozaj akoby natoľko prísne, že ja doma kľudne spávam, pretože naozaj tá investícia je veľmi strážená, veľmi procesne nastavená tak, aby ten štát si odkontroloval mm. všetko. A súčasťou a napríklad kontrolných štruktúr sú ľudia, ktorí naozaj akoby majú nástavosť kontrolovať, čo nakupujeme, ako nakupujeme, za aké ceny nakupujeme a ako sme vyrobili, aké objemy, či konfrontačne objem výroby je akoby totožný s nákupom objemu cukru, múky, tukov a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto všetko ja mám akoby na stole v podobe podkladov, ktoré si viem sám odkontrolovať tu naozaj kľudne spávam. Paraka očakávame niečo obdobné. Takže tá otázka konkrétne... <súdňujem> sme trošku ubehli, ale... Áno, som sa pýtal na tie rizika, že aké ďalšie ešte Prepačte, sú... Prepačte. <súdňujem> to politické riziko sme takýmto spôsobom eliminovali, že sme spoznali krajinu. No a rizika... Dôležité je povedať to, že Slovenská republika má... Kubánskou republikou ešte z histórie uzatvorenú napríklad tzv. ochranu investícií, kde teda slovenský štát chráni nejakým spôsobom investície na Kube. To je dosť zásadné. Voči vyvlastňovaniu napríklad? Áno, napríklad. Uh -huh. Takže my sme není úplne no name. Česko Slovensko malo kedysi veľmi akoby, vrúcne vzťahy s Kubou. My aj na Kube, keď povieme odkiaľ pochádzame, že sme Slováci z Európy, tak častokrát počúvam príbehy, ako niekto študoval, ako niekto pracoval na Slovensku a veľmi dobré vzťahy Slovenskej republiky a Kubanskej republiky nám napomáhajú samozrejme pri búraní bariér aj v obchodnom kontakte. Takže tie rizika sú ako všade inde, keby ste teraz išli na neviem, burzu a nakupovali akcie a verejne obchodovateľné, tak sú to takisto mm. v rôznych krajinách a v rôznych destináciách umiestnené a závody a fabriky a výroby a, a rôzne podniky, ktorých akcie si nakupujete. Takže je obalená tým príbehom, ktorý pozná celý svet, sú tisíce ostrovov na svete, ale Kubu pozná teda asi celý svet ako jeden z mála ostrovov. Na toto aj vsádzame my pri predaji, že ten brand Kuby ako také je mimoriadne známy. A už aj keď príjete napríklad do Európy, Európskej únie, my keď sa bavíme aj dneska už s reťazcami, aký by bol záujem akoby s tými kontaktami, keď sa konfrontujeme na názor, tak každý sa nad tým zamyslí, že ako týmto by som sa určite ja odlíšil konkurencie, ak by som ponúkol produkty z Kuby, Astăzi, în Rumu, ți-ne si vede cumpini Pre mňa ako investora zo Slovenska sú s touto investíciou spojené nejaké transakčné náklady či poplatky, ako to vyzerá, keď vlastne... Nie, nie, transakčné náklady tam nie sú žiadne. Prídete do proxenty alebo zavoláte alebo napíšete e-mail a nakupujete jednoducho akcia kedykoľvek, akékoľvek iné. Oni sú odlišné len tým, že nie sú verejne obchodovateľné. Inak ako akcionár nadobudete veškeré a všetky práva, ktoré vám k tomu patria, takže sa budete zúčastňovať, ak budete mať záujem, samozrejme na valnom zhromaždení, kde sa informuje akcionári o priebehu investície, kde sa schválujú a neschválujú jednotlivé postupy a výplaty dividend. Takže budete súčasťou niečoho, čo je naozaj veľmi výnimočné, aby som každému akoby doprial byť v Barakoa, pretože ja tvrdím, že mne už tam chýba len jediné, že mi tam pterodaktil preletí nad hlavou. Je to neuveriteľne zelené mesto, ktoré je prímorské. Tá nadmorská výška, tie tropy tomu určujú tú výnimočnosť. Prechádzate sa tam proste po plantážach, kde rastie spolu kakao, kokosy uh -huh. a káva. Tieto tri plodiny spolu akoby veľmi komunikujú. Je to miesto, kde cítite ten obrovský potenciál. Uh -huh. Naozaj, ja už keď som len videl, že a my tu nás, keď fermentujeme to kakao, poviem príklad, no, tak vzniká tam nejaký proces, pri ktorom sa vygeneruje akoby produkt, vedľajší produkt, nejaký sekundárny, z ktorého následne vyrábajú kakaový ocot. Ja tak ten prvýkrát som akože ja videl, že existuje kakaový ocot práve v Barakoa. Vidíme tamto ovocie, ktoré je nespracovávané. My aj v Proxcore napríklad ako by sme pripravení komunikovať s miestnymi rovníkmi na tom, že budeme odoberať arašidy napríklad. Chceme odoberať kokos. To všetko priamo túto 100% súrovinu dávať do našich produktov. Takže akoby je možné, že kvalitatívne nám paradoxne bude ťažko kdokoľvek konkurovať práve vďaka tomu, že ste v prostredí, uh -huh. kde je mnohé tak ešte zanedbané a mnohé ešte potenciálne nevyužité a, a ste tam, kto je prvý, tak má výhodu. Ako vás vnímajú domáci? Vnímajú to tak, že im prinášate prácu alebo na druhej strane, že ste tam prišli z neznáma a teraz je ich vykoristovať v odzovkách. Áno, tak častokrát ten pohľad je tak, takýto, alebo na začiatku je takýto, že teda prinášate peniaze, aby ste peniaze zarobili, no hm. náš prístup, teda férovo musím povedať, je dramaticky iný, my aj v Proxente sme trošku inak nastavení hodnotovo, trúfam si povedať, a to všetko je zobrazené práve pri komunikácii, prístupe a spolupráci s kubanskými partnermi a kontakte aj s miestnymi ľuďmi, takže dnes už po tých desiatich rokoch, kedy sa konfrontujeme s Kubou a Kuba s nami, tak musím povedať, že sme nielen teda prijatí za strategického investora, čo je mimoriadne dôležité v krajine, ako je Kuba, ale sme tam vnímaní ako priatelia, ktorí pomáhajú Kube akoby s tými najťažšími vecami a s komplikáciami, ktoré akoby spoločne riešime. Takže je veľmi dôležité pre nás, aby sme komunikovali v regiónoch s miestnou komunitou, nielen komunikovali, ale aj spolupracovali. My trošku máme akoby zviazané ruky tými procesmi, ktoré na treba schválovať a jednoducho to trošku inak ako u nás, ale tešíme sa z toho, že mnohé už sme mohli zrealizovať. Takže dneska napríklad v meste Kaibarien máme investíciu číslo 1, môžete vidieť zrekonštruovaný boxerský ring, môžete vidieť ľudí, ktorí sa tešia na to, že z nejakého materiálu zbytkového, ako je napríklad drevo, keď navážeme technológiu, tak to sú tóny, tóny a tóny dreva, v ktorom tá technológia je a bola zabalená a následne tam môžete vidieť z toho, ja neviem, vyrobené nejaké stánky na trhu, mm. môžete z toho vidieť nejaké príbytky vylepšené a tak ďalej, tak ďalej. S námi sme sa stali ale príbehom trošku iným a to je chlieb kde to rád vysvetlím, pretože my sme v procese negociácií premyšľali, ako benefitovať zamestnancov a kolegov, keďže cez uh, devízii a teda doláre a eurát to je nemožné alebo pôlhodot v tejto chvíle nemožné. No tak sme museli vymyslieť niečo iné a vymysleli sme, že si kúpime pekáreň na chlieb a ten chlieb zaradíme teda do nejakého odmenovacieho systému. V danom momente sme ani len netušili, ako, ako by geniálny nápad toto je, musím povedať, pretože je to obrovská pridaná hodnota. Viete, my dnes keď vidíme z našich príbytkov, tak na pravom a na ľavom rohu sú potraviny a nevieme si vybrať, čo, čo kúpiť, chlieb a si môžete dneska zadvážiť 24 hodín a kedykoľvek. Na Kube to tak nie je, tá situácia je vážne, ale vážne iná. Takže mať každý deň peceň chleba, ktorý dostanú naši kolegovia po skončení pracovnej doby, je mimoriadne veľkou pridanou hodnotou a ten benefit naozaj je o tom, že každý deň si odnášate chlieb domov. Za bránami fabriky je to váš majetok. Čo s ním robíte? je vaše rozhodnutie. Takže ak ste, ja neviem, viac člen rodina, možno ten chlieb sa skonzumuje, ale ak ste sám, alebo ja neviem, vás menej, tak je to nástroj, ktorý sa môže v tom bartrovom systéme stať niečím si tie životy sa niečím iným, alebo ho predáte jednoducho. Mm. A spôsobuje to presne to, čo sme chceli, že sa vám zvyšuje tá životná úroveň, a ktorá dneska nie je úplne jednoduchá. Aká je pracovná kultúra Kubancov? Ako pracujú? No tak uh, my sa so stretávame s pracovnou úrovňou aj na Slovensku, inou, než by sme očakávali, ale na Kube je nutné dvojnásobne vysvetľovať, trojnásobne vysvetľovať, pretože tí ľudia nepoznajú procesy mm. pracovné. Technológiu, ktorú sme doviezli naozaj, stalo sa to takou veľkou atrakciou, pretože to by nemal možnosť na živé oči alebo na vlastné oči, nikto z nich vôbec vidieť. A ešte akoby v nejakej funkčnej podobe, že to je na konci, na začiatku tam násypie múku a, a všetko, čo treba a na konci tej dlhé haly a máte z toho neuveriteľne chutný výrobok. Takže musíme viac vysvetľovať, viac opakovať, <coughs> musíme naozaj byť trpezlivejší, je to pravdou. A zase tá mladá generácia sa rada učí. U nás môžu získať ako u zahraničného investora benefity, ktoré by v tom miestnom štátnom podniku nedokázali. Nedokázali sa k ním dostať, takže je to win-win. Ale áno, pravdou je, že tá pracovná morálka aby bola požadujúca, tak aj z našej strany je nutné vynaložiť viacej energie a úsilia to ľudí naučiť. Čo sa týka napríklad platov, tak tam chcete nejakým spôsobom konkurovať ostatným možno podkom na Kube? No toto je veľká téma, pretože my keď sme podpisovali kontrakt v roku 2019, znie to neuveriteľne, ale teda už sme oslavovali 5-ročné výročie existencie Proxcoru, tak v danom momente nebolo možné. Uh, hýbať s platmi a sme si všetci rovní, aj, čo hovorí komunizmus, a musíme si byť rovní. Dnes po kríze už naozaj je tá situácia iná, že my už môžeme platy uh, zvýšovať a znižovať kolegom, a dnes situácia je napríklad iná v tom, že na Kube a, sa začalo podnikať, takže kubánska vláda sa rozhodla, že malé a stredné podnikanie môže začať existovať. Dneska je cez 12 tisíc živnostníkov aj seročiek na Kube, každý chce predávať a kupovať. Štát je v stave, kedy začína príjmať regulácie z novovzniknutého trhu, ktorý je mimoriadne funkčný, takže akoby aj tá vláda je nútená v dobrom a sa prispôsobovať neviditeľnej ruke trhu, ktorá tam začína akoby vystrkovať rožky v dobrom, tak pre nás to malo mimoriadne pozitívny dopad práve v tom, že môžeme akoby meniť platy kolegom, zvyšovať a znižovať a odmeňovať teda ľudí na, na úrovni, ktorú si predstavujeme, že je férová a, a zabezpečiť si tým kvalitnú pracovnú silu, lebo vždy je to u ľuďoch a to je to najdôležitejšie. Vznikajú aj iné akoby nuancy pre nás až a to je, že kubánska vláda dovolila, aby sme zakladali účt v zahraničí. Takže miešané podniky dnes môžu otvárať účty v bankách mimo Kuby, čo je veľmi, veľmi dôležité, pretože doteraz to bolo tak, že nám vývoz devízy, tzv. teda musela schváliť Národná banka, takže ten nákup súrovín bol komplikovaný, výplata dividendy bola od toho závislá. Dnes, keď si nákumulujete zdroje, na účtoch zahraničí, no tak pristupujete ku tomu ako kdekoľvek inde na svete. Takže pre nás sa stáva akoby toto veľkou témou, pretože budeme vedieť aj ten dodávateľsko-odberateľský vzťah nastaviť oveľa flexibilnejšie. A ja už nehovorím o výplate dividendy, keď budeme mať nákumulované peniaze, ja neviem, vymyslím si v Španielsku, a to pravdepodobne bude destinácia aj kvôli teda jazykovej bariére, aj kvôli tomu, že my sme z Európskej únie, Španielsko je destinácia veľmi vyhovujúcou, aj obchoduje s Kubou vo veľkom, takže majú nastavené s kubanskými bankami vzťahy, tak to bude o zadaní príkazu a o rozhodnutí akcionár na Takže aj my sme pristúpili ku exportnej politike dramaticky inak, než tomu bolo na začiatku. Ten dôvod je, že diversifikujeme. Povedali sme si, že nechceme predávať len na kubánskom trhu. Ak by sme sa rozhodli dnes, v tomto momente, keď sa postavím z tejto stoličky, na ktorej sedím, ak by som povedal, že ideme predávať za kubánske pesos, tak vám garantujem, že môžem otvoriť ďalšie dve fabriky, ešte ale by bolo málo, ale toto nechceme, pretože by sa nám naakumulovala práve mena. By sme museli prísť a boli nútení prísť do Národnej banky na Kube a povedať, prosím, zamente mi tie kubánske pesos na devízu, ktorú potom dokážem vyplatiť akcionárom na Slovensku a to už je potom zásadný problém samozrejme, pretože peniaze buď sú alebo nie sú. Je to štát ktorí má ekonomické problémy, z toho titulu sme tam aj my, za podmienok, za ktorých tam sme, takže chceme diverzifikovať a predávať aj zahraničné mene, takže dneska sa akoby koncentrujeme na okolité krajiny v exportnej politike. Toto všetko zmenila koronakríza. Ak by nebola koronakríza, tak naozaj to fungovalo tak, že by sme predávali, dneska by sme produkovali už na 100%, to tu každému garantujem, a, a boli by sme presne v tom móde, v akom sú všetky tie zahraničné podniky, zopakujem ich tam vyše 100, že sa jednoducho vygenerovali peniaze, kubánska vláda mala dostatok peniazy na to, aby zamenila na výplatu dividendy kubánske pesos na doláre a akcionári si v procese viedotlivých podnikov vyplacali, vyplacali dividendy. Tak sme jednoducho v stave inom, takže sa sústredíme a koncentrujeme na okolité krajiny. Uvidíme, ako to dopadne s vývozom do Európskej únie. Predsa len logistika vám predražuje teda cenu vášho výrobku samozrejme, takže sme veľmi akoby, zvedaví na tento príbeh, nakoľko bude atraktívny ten brand Kuby ako také, už som to tu spomínal, a či si ten spotrebiteľ v končnom dôsledku bude ochotný trošku aj priplatiť. Sme na to veľmi zvedaví podcaste Cashflow povedal Pavel Kožík, majiteľ investičnej skupiny Proxenta. Pán Kožík, ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Všetko dobre. Vy ste počúvali podcast Cashflow. Počujeme sa v ďalších častiach. Dovidenia.